aké zimné športy robíte alebo ste robili? Skúšala som snowboardovať a nejde mi to, takže nerobím žiadne. A napríklad korčuľovanie? Skôr, keď ide priateľ alebo decka, tak idem s nimi, ale nejako ja to nevyhľadávam, že ja. A už ste boli na tejto novej žarnovickej ploche, syntetickej? Nie, nebola som, ale počula som o tom, že niečo také tu je. A plánujete to skúsiť? Podľa mňa cez Vianoce, keď príde rodina, tak už som počula švagor, že by veľmi chcel, tak asi áno. A do Hodruše na ľadovú plochu chodívate? Nie, nie vôbec. Skôr na rybníky chodíme, keď tak s deťmi. A tým, že synovec je hokejista, takže na ľade sme dosť, ale on je na ľade, my iba pozorujeme. A trebárs sánkovanie, bobovanie? Vôbec, vôbec. To decka. S nimi jedine, čo stojíme a oni keď sa sánkujú. A ak budeme mať sneh, tak niekde ich zoberiem určite. A prečo s nimi nejedete trebárs na tie sánky? Prosím? Prečo si s nimi nesadnete trebárs na tie sánky? Keby ma nahovorili a chceli, tak určite by som si sadla. Kvôli tej detskej radosti by som to urobila. Aké zimné športy robíte? No teraz už žiadne. A robili ste? Robili som, lyžoval som, hokej sme hrávali. A také, ako chlapci. A prečo teraz už nie? No už, to je už nevládzem, to je už. Som mal urazil nohu zlomenú, ruku zlomenú. Ani si neskúšali, máme tu blízko taký svah a sú tam aj inštruktori, že možno by vás do toho dostali naspäť. No už ťažko, to už sa bojím riskovať. Lebo som mal zlomenú nohu, tak operovanú. A deti ste viedli k nejakým zimným športom? Áno, tak deti športovali tiež a tak rekreačne. A vnúčatá? S nimi napríklad nejaké zimné športy? Vnúčatá, tie lyžujú, lebo sú v Taliansku žijú, tak chodia na lyžovačky aj súťažia. A keď prídu sem, tak aké zimné športy s nimi robíte? Treba nejaké sankovanie, bobovanie? No, tak to sankovanie, ale chodia aj Hodrši, čo je lyžiarsky vlek, tak chodia tam. A nelákalo vás to aj s nimi? Lákalo, ale už hovorím, to už sa bojím. A treba v televízii, keď sú zimné športy, ktorý rád sledujete? Tak to je fotbal, teraz sú majstrovstvá. A zimné, myslím? Zimný hokej. Aj tu našlo lyžiarku Lohovou. Aké zimné športy robíte, alebo ste robili? Lyžovanie. To je všetko. A prečo ste prestali? No, lebo tu som už potom nemala na to také podmienky, ako u nás doma. A potom bola rodina, no. A viedli ste svoje deti k športom zimným, trebárs? K tomu lyžovaniu? No, tak snažila som sa, pokiaľ to tu bolo možné, no, ale... Tiež veľmi nie, no. Chlapec ako vedel sa lyžovať, aj dcera potom, no. A trebárs máme v blízkosti Žarnovice vlek. Chceli by ste to skúsiť alebo využiť služby inštruktora? No už nie, už neviem ani lyžovať, si myslím. Ale už dosť, no. A trebárs ešte v telke pozerávate nejaké zimné športy? Nie. Nefandíte žiadne? Nie. No, ja a zima dokopy nejdú spolu. Učila som sa, že lyžovať, ale nie som v tom profík. Začnú ma boleť nohy, zima mi je, všetko je mokré. Takže zimu moc nie. Som rada, keď sa dostanem autom na tom ľade domov, nie to ešte pešo. Možno sánkovanie. Sánkovanie je okej, okay, to ma baví. Stávanie snehuliaka, aj keď to není šport, ale dobre. A možno by som sa dala nahovoriť na korčuľovanie, ale to iba fakt možno. Som taký teplý typ človeka. A tu v Hodruši je taká ľadová plocha. Tu ste teda ešte nevyskúšali, alebo plánujete vyskúšať? Ešte nie, ešte som nebola. No kamarátky boli, chvália si to tu, ale nebola som ešte. A na lyžiarskom kurze ste sa naučili podľa vás lyžovať? Nebol to lyžiarsky kurz, učil ma kamarátov otec lyžovať. Naučila som sa také tie základy, že kopec zídem, ale nič moc. A treba využiť služby inštruktorov na takýchto svahoch, aj tu nedaleko máme? Kebyže ma to bavilo, tak určite áno, ale verím tomu, že to nepôjde dokopy my dvaja. A zimné športy treba v telke, ktoré rada sledujete? Sem tam sme pozerávali s otcom hokej, ale aj tak tomu nerozumiem, takže som len tak sedela a pozerala som. A také bobovanie alebo krasokorčulovanie, niečo? Nie, nie, nie. Super. Aký šport zimný robíš alebo si robila?
No, tak mňa vás asi baví to krasokorčuľovanie, nie krasokorčuľovanie, no aj korčuľovanie, lebo vlastne ani lyžovanie ma nebaví, lebo z toho mám traumu z 9. ročníka, tak som už oné to nie. A na boby, alebo tak, to som už si taká stará, neviem, už by som to asi nerobila. A prečo traumu z lyžovania? Tak vlastne sa nevedela lyžovať v 9. ročníku a vlastne sme šli na lyžiarsky a bola som ešte aj na detskom svahu som bola. A tam boli také veci, okolo ktorých ste museli takto chodiť lyžami. A ja som cez to preletela. Som, no, tak odtedy mám traumu, odtedy sa nechcem lyžovať. A skúsiť napríklad snowboard, alebo... Nie, toho sa ešte viac bojím. A tú ľadovú plochu, teda keď korčilo tú ľadovú plochu, tu v Hodruši ste využili? Nie. Ani ako kamaráti trebárs nechodíte sledovať futbal alebo niečo, teda hokej na ľade? Nechodíme. A také teda aspoň gulovačka, sankovačka, bobovačka na svahol? Gulovačka. Gulovačka je jednoznačne gulovačka. Len sa gulujeme. Proste aj minulý rok to tak bolo, keď nás nežilo, že sme sa len gulovali. A ešte teda stávanie iglu alebo nejaké iné zábavy s kamošmi? To som nikdy v živote nerobila. Ani keď som bola malá, som nestávala iglu, tak neviem. Málo snehu bolo? Nie, ja som nepochopila, ako to niekto stavia. Tak som to nikdy nerobila. A aké zimné športy robíš alebo praktizuješ? Tak čisto zimné lyžovačky. Minulý rok som sa na snowboarde začala učiť. To je asi všetko. A využívaš aj tu, trebárs v Hodrušie blízko stredisko, aj tu si už bola lyžovať alebo snowboardovať? Ako školský lyžiarsky, tak tam som bola jeden týždeň. Takže jeden týždeň som tam bola. A využívala si aj inštruktorov alebo nie? Tak náš učiteľ nás mal na starosti, tak v podstate iba jeho. A medzi sebou sme si pomáhali. Hodruš Hamre má aj ľadovú plochu. Bola si to skúšať niekedy? Nie. Ani neplánuješ? Nie. Neviem korčulovať sa. A ako dieťa sa korčulovala? Nie, nikdy. A ešte nejaký iný zimný šport, ktorý rada sleduješ? Tak to nie, hokej, možno niekedy, keď sú tie majstrovstvá, tak. Aké zimné športy robíte? Tak momentálne, keďže som tu, v tejto oblasti, tak som sa minulý rok naučil lyžovať, lebo ja som dovtedy nelyžoval, no, naučiť v úvodzovkách, ale už som zvládol, teda salamandru už z hora dole, už to je ako bezpečné, dá sa povedať, tak teším sa na to znovu. Využili ste teda aj... Hokej, ktorý bol taký ten... šport u nás na dedine. A to asi také tie hlavné, no. To gulovačky nerátam do toho, samozrejme. Ale môžete aj gulovačky. No však to, kdy sme sa nejakým spôsobom išli vyblázniť na sneh, keď bol. Tedy ešte bol sneh za našich čas, ale teraz už tam sneh málo. A využili ste teda inštruktorov na tomto najbližšom vleku, ktorý tu máme? Nie. Ja som tak odpozoroval niektoré tie veci. Niečo som si prečítal na internete a niečo som si odpozoroval a podľa toho som potom realizoval svoje možnosti, lebo už to telo moje už není také pohyblivé, jak bolo niekedy, samozrejme. A ten hokej, napríklad teraz máme tu v Hodruši aj ľadovú plochu, ktorá je teda z vody, nie je syntetická. Skúšali ste ju? Nie, ešte som nevyskúšal. Lebo minulý rok som sa venoval tomu lyžovaniu a... Korčule mám síce, ale už neviem, či nezapadali prachom. Ale nebolo by zle to skúsiť. A plánujete si k tomu dokúpiť nejaké chrániče? Pri obu? Nie. Myslím, že toľko viem korčulovať na to, aby som to zvládal, aby z tých chráničov a neviem sa tam blázniť, ale by som si išiel len zakorčulovať. To je všetko. A sankovanie, bobovanie? Tak viete, keď som nelyžoval, tak som aj sankoval. Za mladých čas mali sme jeden taký kopec na dedine. No a tam sa chodili všetci sankovať. Ale len sánky, áno. Lyže nie, boby nie, ale sánky to bola dobrá vec. Ďakujem. Vy praktizujete nejaký zimný šport? Ja nie. Ja mu držím ako manželovi len stráž. Ako sa lyžuje a stopujem, či príde. A zdraví. A neinšpiroval vás, že by ste si využili treba služby nejakého inštruktora a skúsili to? Nie, pretože mám problémy s nohami, takže... Ja už teraz mám už došportované.
A na aký treba rada spomínate, čo ste ako mladá treba skorčulovali, alebo lyžovali, alebo nejaký iný šport? No to sme chodili na korčule, to sme ešte volá, keď mali tie na kľúčik, korčul, kvintáky boli, to neexistovalo, že také korčule, ako sú teraz. No a potom to sánkovanie bolo, viac menej. Guľovanie, tam celá ulica, my sme chodili po vonku a horný koniec dolným sme si robili zábavu. A zo školy ste boli na lyžiarskom? Boli, ale to tam sme mali 5 párov lyží a bolo nás na to 35. Takže lyžovačka, viete, akom stave bola.